On sám zhořel do vlastnej pasce, to je kokot. Nie, prosím. Nada, zabudni. Jemu jebe! Koko... Ešte máš nejaké palety, či už si všetko vyšvácal preč, poď. Jebni mi dole, poď. Nekne. No, dakni, to je ono. To je ono. Ešte nejaká paletka? Fúha. Ukáž? Dobrý speedrun. Prosím. Pozri sa! Nechýbalo! Tvoj vták? To fakt máš takúto onu? Čo to do piče je? Ja som mal kedysi obrovského takéhoto vtáka, Amazoniana. A on vedel aj vyprávať. Vedel povedať kokot, kreten, kurva dávi na pivo. Potom ešte vedel ahoj povedať. A ešte vedel niečo. Držte sa, čet! Pome! Máme to. A rýchlo. Tak tebe jebe. On normálne zo zeme to drbol. Vážne. To je koko. Chcete vidieť speedrun, alebo jak sa povie, jak rýchlo zem vajco, sleduj to. Koľko? Dobre. Paráda. Dobre, neklikáme na linky asi. Super. To je taká gumená cicina, tak za 24 hodín. A dám ja som v krytku melón. Čo ti jebe, jen takú sračku. Spadíme. Pravda. Čus, to zapriečil. Dobre? Proste normálne Čechuň? A mne sa zdalo, že boli taký spomalený. Let's go.